Aj Trenčín má za sebou prvý ligový zápas na novom štadióne a slávnostný výkop mal na starosti aj Peter Kleščík, hráč, ktorý odohral v trenčianskom drese najviac ligových zápasov zo všetkých futbalistov od čias Jednoty Trenčín. Takže Peťo, aké to bolo, ako si si to užil? Tak v prvom momente to bolo pre mňa prekvapenie, keď sa mi ozvali ľudia z klubu a oslovili ma s takouto príležitosťou a bola to pre mňa veľká pocta a myslím si, že tomu zápasu chýbali už iba fanúškovia, pretože ten zápas mal všetko, čo potreboval mať a verím tomu, že v čo najkračom možnom období sa tí ľudia na tie štadióny vrátia. Možno si bol práve, bol si určite jeden z tých, ktorí túžili si tu zahrať. Jednoducho to nevyšlo, tak ako to možno si mal v svojich predstavách, ale nemohol si chýbať pri tomto zápase, preto si tu bol a ako ten štadión ty vidíš a vnímaš? Tak ako hovorím, za mňa veľká pocta a ďakujem a ten štadión je už teraz nádherný a myslím si, že keď sa dokončí, bude ešte krajší a verím tomu, že to bude čoskoro a že si tí ľudia budú vážiť to, čo je pod topichom hradu a verím tomu, že to využijú nielen teraz tí hráči, ktorí sú tu, ale že to bude aj motivácia pre tých hráčov, ktorí sú dneska v tých mládežnických kategóriách, pretože hrať na takomto štadióne sa našej ére nepodarilo a verím tomu, že budú naplňať a budú predbiehať tie umiestnenia, ktoré tu boli dosiahnuté. Vedľa teba bol prenesenie prostredníctvom syna Braňa aj Jožko Holý, čiže spojenie dvoch legend, bez toho, že to budeme nejak priklášľovať. Ako vnímaš toto prepojenie s Jožkom? Tak podľa mňa Jožko bol asi jeden z tých ľudí, ktorý si zaslúžil najviac tu byť a bohužiaľ nepodarilo sa to a myslím si, že je to taká krásna spomienka, či už to bola na neho, ale takisto aj na Braňa, s ktorým mám výborný vzťah a verím tomu, že ten Jožko sa bude zhora na nás dívať a bude tomu klubu fandiť a ako im je mi to veľmi ľúto toho, že sa toho dožiť nemohol, pretože bol to človek, ktorý trávil fakt na tom štadióne non-stop a ja si ho tu pamätám od prvého dňa, ako som sem prišiel a pamätal som si ho po posledný deň, ako som odtiaľ to odišiel a zasiahlo ma to vtedy veľmi, ale ja verím tomu, že sa tam zhora na nás dívá a že bude chrániť celý tento klub tak, ako ho chránil, keď tu bol. Peťo Kleščík to povedal veľmi pekne a presne. Otec na tomto štadióne strávil v podstate svoje posledné chvíle. Chodil som každý deň a strašne sa tešil na to, ako ten štadión rastie, ako každým dňom získava na kráse. A mal som veľmi silné pocity pri tomto zápase. Cítil som jeho prítomnosť aspoň niekde zhora a mal som pocit, že má obrovskú radosť. Nielen z toho, ako ten štadión krásne vyzerá, ale aj z toho, koľko mladých hráčov nastúpilo, odchovancov tohoto klubu nastúpilo na tento zápas a aký výborný výkon podali proti Dunajskej Strede.